Keď nám do redakcie prišlo Vogue 800 Rally DSX, napadla ma taká čudná vec, lebo minulý rok sme testovali 900 DSX. Aj, to je taký čínsky klon BMW a povedal som si, ako na čo je jednomu výrobcovi DSX 800, čiže cestovné enduro s 800-kovým dvojvalcom s rozhádzanou kulkou. Takisto cestovné enduro s 900-kovým dvojvalcom s rozhádzanou kulkou. Ale v podstate, keď si pozriete portfólio značky Vogue a cestovné enduro, majú aj 525 DSX a 625 DSX, čiže tam je tiež taký ako malý objemový skok. Ale keď tá motorka prišla a pozrel som sa na ňu, že ako to vyzerá, tak mi došlo, o čom to celé asi má byť. DSX je cestovné enduro také, že tam nabalím Marienu, kufre, môžem ísť tam na koniec sveta, zvládne mi to nejaké šotolinky a ostatné veci, čiže pokrie mi to presne tie potreby cestovného endura. 800 následuje za mňa asi taký posledný trend v rámci toho mainstreamu cestovných endur a to sú motorky, ktoré nie sú objemom ani silou motora nejaké strašne nakopané, hej, ale majú schopnosti v teréne. Je to aj preto, pretože veľa profesionálnych jazdcov dokazuje na takýchto veľkých ťažkých strojoch jednoducho extrémne kusky. Je to marketing, ktorý na tých ľudí funguje a ľudia teda prišli na to, že mi netreba 170 koňové cestovné enduro, ale že mi tých koní stačí možno 100, hej, ale potrebujem mať kvalitný podvozok, potrebujem mať krúťak v tom motore a potrebujem, aby to bolo čo najľahšie. Čiže Vogue presne takto rozmýšľalo a postavilo DS800X, respektíve 800 Rally. Keď sa na tú motorku pozriem takto z boku, 21-palcové predné koleso, zdvih 207 mm, vzadu 18-palcové vypletané koleso, zdvih 190 mm. Vpredu si viem nastavovať predpätie odskok, vzadu si viem nastavovať predpätie, kompresiu, odskok. Čiže podvozok asi by mal byť OK. Ďalšia vec, pozriem sa. Motorka je v strede úzka, sedadlo je celé ploché, čiže budem sa môcť na tom hýbať, čiže nie je také stupňovité ako pri 900. Sklopím si zrkadlá, vyťahnem gumičky zo stupačiek a hurá leto do offroadu. A na to som bol strašne zvedavý, ako tá motorka bude fungovať hlavne mimo asfaltu. Ešte sa tam dá dotlačiť to predpätie. Mohol som to ešte utiahnuť. Netreba letieť a 800 DSX to zožere na podvozku skoro všetko. Čo sa týka základu podvozka, je oceľový rám, trúbkový, v ňom je usadený dvojvalec. Ten má podľa poslednej módy samozrejme rozhádzanú plukovku, čiže posunuté tie čapy o 270 stupňov a jeho charakter je v podstate ako keby V-čkového motora. Táto konštrukcia so sebou nesie aj nejaké výhody, aj nejaké nevýhody, sú tam trošku väčšie vibrácie toho motora, ale paradoxne ľuďom sa tá frekvencia tých vibrácií celkom páči, čiže nesťažujú sa na to tí užívateľia práve takýchto motorov, skôr naopak. Má to veľmi peknú zvukovú kulisu a má krúťak na spodu. Aj z nie úplne brutálne veľkého objemu, ktorý je tu 800 kubíkov. Ten motor má maximum 70 kW, čiže 94 koní a 80 Nm. 90 koní na 800 je celkom slušná, respektíve 94, teda aby som bol presný, je celkom slušná porcia a ten motor, jeho základná výhoda je to, že mu vôbec, ale vôbec nevadia nízke otáčky.
To v tom endure a v tom offroade je naozaj podstatné. Ono aj maximum toho krúťaku je už pri nejakých 6000 otáčkach, ale naozaj ten spodok 2-3 tisíc, vôbec ten motor je tam úplne spokojnučký, bez nejakého skrátka kopania sa krásne plynulo bere, čo je veľmi super aj kvôli trakcii, že jednoducho skrátka nedostáva to strašné bomby a ten motor je za mňa spravený dobre. Výrobca deklaroval maximálnu rýchlosť 210 km za hodinu, je to veľmi optimistické, pretože zbehol som teraz na 10 minút na nemeckú diaľnicu, kde som vyskúšal 195, viac to nejde. Myslím si, že je to ale úplne v pohode hodnota a hlavne tá prevodovka, ktorá je samozrejme teda mechanická, 6-stupňová, je bez quickshiftera, s mokrou spojkou, je odstupňovaná si myslím celkom slušne, pretože tej motorke takých permanentných 150-160 vôbec nevadí, tam to točí okolo, ja neviem, 5,5-6 tisíc, čiže nemá ten motor nejaké úplne že stratosférické otáčky a je mu tam dobre, čiže aj nejaké také diaľničné presuny tá motorka zvládne relatívne dobre, ale naozaj v tom endure ten motor, ten spodok má úplne dobrý. Jednoducho aj tam, kde ste možno mali mať cvaknutý o kvalt menej a jednoducho buď ste to netrafili alebo zle odhadli, tak jednoducho ten motor sa fakt z toho súterénu tým plynom pekne zobere. Teraz keď som pri tom plyne, prvá výtka voči tejto motorke, dávkovanie plynu. Keď sa pozriem, je tam ten plyn lánkový, čiže mechanický, strekovanie samozrejme elektronické a ten plyn má na začiatku taký on-off efekt. A skôr by som povedal, že off efekt ako on, lebo keď som naozaj jemný, citlivý s tým plynom, tak sa to dá zobrať z tej nuly aj viac menej skoro úplne bez nejakého kopanca a za mňa je to lepšie ako mala 900 DSX. Skôr mi vadí ten off efekt. Ako náhle ten plyn povolujem a už sa dotýkam brzdy, zrazu ako keby ho jednoducho vyplo. Čiže to je také, ako keď jednoducho v obývačke máte nejaké nočné lampičky a zrazu tma, A si poviete, ty kokoze, to som ešte nechcel, chcel som to ubrať pekne postupne, čiže zase, Číňania na tomto naladení toho plynu by ešte mohli trošku popracovať. Neviem, že či tam budú nejaké upgrady toho softveru alebo niečo. Je to určite softverová záležitosť, ale ten plyn mohol byť na začiatku lepší. Potom tá dávkovateľnosť už je príkladná, je to tam úplne v poriadku a nemám k tomu žiadnu výtku. Čiže toľko, čo sa týka motora. Podvozok má na starosti japonská Kayaba a nielen pekne vyzerá, ale ten podvozok naozaj dobre funguje. Ja som vedel, že si motorku berem aj do offroadu trošku a snažil som sa ten podvozok trošku tomu offroadu doladiť, čiže kompresia a odskok sa trošlinku voči ceste otvorili. Bohužiaľ nemal som k dispozícii manuál, čiže vychádzal som len z nejakého hrubého odhadu, potom som sa niečo podvozil, niečo som doladil. Predpätie sme vyslovene dotlačili skoro na max a predu to bolo stále málo. Ešte tam máme toho rozsahu relatívne dosť, ale práve ten predok sa pri takých väčších rýchlostiach dostával jednoducho na limit a už tam búchali dorazy, čiže to predpätie už by sa tam chcelo ešte viacej dotlačiť a máme tam myslím, že ešte nejaké 4 tie dieliky toho rozsahu, ale v podstate nechali sme to takto, pretože ono už potom je tá motorka aj na ceste taká, by som povedal, až nie úplne že znesiteľná. Ale čo sa týka toho podvozku, za mňa funguje nadpomery. Ono, keď si poviete, že tá motorka sa tvári ako rally motorka, áno, hej, že jednoducho je to tam aj napísané, mám tam taký kolmý štít, takú tú väžičku, aj držiak ako keby na nejaký rollbook a teraz jasné, idem s tým jazdiť rally. Na toto tá motorka rozhodne nemá, hej. Ale tie schopnosti v offroade naozaj nie sú márne. Tá motorka dokáže toho zožrať na podvozku naozaj dosť a už musíte vyslovene dávať skoky, aby ten podvozok jednoducho ste dostali na limit, hej. Ale keď tie prekážky máte pred sebou, viete o nich a dokážete to tempo prispôsobiť tej prekážke, tak ten podvozok to dokáže celé úplne parádne zožrať. Čiže za mňa ten podvozok je asi najlepšia vec z tejto motorky v spojení s tými veľkými kolesami. Ja by som si možno zvolil obutie
ešte offroadovejšie. Sú tam, pozor, zo série Pirelli Rally STR, čiže značkové obutie, čiže tá Čína naozaj sa snaží ako keby dávať tým Európanom na tie produkty tie naozaj tie prémiové veci, ako aj Pirelli teda značka je. Ja by som si tam možno skúsil Dunlopy Raidy, tie sú také ako trošku endurovejšie, alebo možno, ja neviem, TKCčky. Skrátka, tá Pirelka je zase dobrým kompromisom medzi tou cestou a tým endurom, ale za mňa je to skôr pneumatika taká, že na cestu. Aj keď teda dobre v tom endure nie je úplne že márna, ale je to samozrejme o preferenciách toho jazdca. Čiže podvozok mne sa páčil, je nastaviteľný, čiže myslím si, že toto k tomu stačí. Brzdy. Zase. Číňania zase vsadili na to, čo Európania poznajú, čiže nie je tu žiadny no-name strmeň alebo niečo podobné, ale je tam jednoducho Nissin a je tam monoblok a je radiálny. Mám tu vpredu 4 piestiky. Ten nástup tých brzd je taký, aký má byť. Sú tu opletené hadice, čiže nie sú gumové. Z tohto by si aj niektorí japonskí výrobcovia mohli brať príklad. Vzadu mám jednopiestik, takisto od Nissinu. Čo sa týka brzd, chválim páčku zadnej brzdy, to je lámacie. Hej. Škoda, že tu nie je možno nejaký výstupok a nie je nejak jednoduchšie nastaviteľná na výškovo, len tu na piestiku, ale zase z druhej strany tie gumy, ktoré som odtiaľto vybral, sú relatívne vysoké, čiže keď mám tam tie gumy, tak mi to celkom hrá na tej ceste a keď tie gumy vyberiem, lebo oni majú naozaj 2 cm hrúbku, tak už v tom endure je tá páčka vyššie, lebo je v podstate tá stúpačka je nižšie a už sa mi brzdí lepšie. To isté je vedľa na radiacej páčke, čiže takisto chválim, tá páčka je lámacia, čiže ako náhle by to človek hodil o zem, čo sa pri tomto druhu motorky úplne kľudne môže stať, tak tá páčka by mala toho vydržať o mnoho viacej. Stupačky, už som spomínal, vybral som tie gumičky, oni sú také zubaté, jazdil som len v suchu, čiže neviem povedať, ako to funguje, keď je tu mokro, ale na suchu to fungovalo veľmi fajn, s tým som bol spokojný. Na druhej strane idem frflať zase na páčky tu. Tu mám páčku prednej brzdy a vedľa páčku spojky. Keď sa na to pozriete, tak tá páčka vyzerá ako, ja neviem, na Honde z roku 86. Áno, je to motorka, ktorá nestojí, pozor, ináč toto je dosť zaujímavá vec, cena tejto motorky, nie je ani 9000 eur. Čiže v podstate ako keby, teraz som si odpovedal, prečo tam tá páčka taká je, no lebo jednoducho je to motorka, ktorá je za necelých 9 litrov, aj s nastaviteľným podvozkom a s ostatnými vecami, o ktorých si zase povieme ešte, hej, 21/18 veľké kolesa, reliová, akože si povieš, ty kokso, za tieto prachy to je super, ale na niektorých tých veciach teda vidieť, hej, že v podstate je to také ako keby rozpočtové. Pozor, ale zase páčky dajú sa nastavovať v rámci vzdialenosti, čiže akurát ten dizajn a ten pocit na tých prstoch jednoducho práve v tom endure to máte pocit, že jednoducho tá páčka je veľká, hrubá. Chcel by som tam mať také trošku krátšie, menšie, ale nie je to neriešiteľná vec a ja neviem, za 2, za 3 stovky jednoducho viete tie páčky vyriešiť, alebo ich môžete vyriešiť aj za 800 nejaké brutálne, ale skrátka je to riešiteľná vec. Ďalšia vec, ktorá je taká celkom akože zaujímavá v rámci teda ešte podvozku, motorka má tlmič riadenia. Je to rotačný tlmič, dá sa nastavovať, ale keď sa na ňo pozriete, mne to presne prípadá, ako keby to vyrobil Fero Malatinec v podpolianských strojárniach ako fušku. On v podstate nie je ani nejaký, že by to bolo akože nejaké, že zlé, aj funguje dobre, ale jednoducho ten dizajn toho tlmiča je na tej motorke jak pesť na oko a neviem, prečo to jednoducho takto spravili, je to také celkom srandovné, zaujímavé, ale zase z druhej strany je to tam, lebo napríklad ten litrový Hornet nemá tlmič, v sérii. Takže Číňania ho tam dali, vyzerá ako vyzerá, ale super je tam. Veľmi dobrá vec,
keď už sme tu pri riadidlách, sú tieto sklápacie zrkadlá. Tie tam máte tiež sérii, je to úplne paráda, lebo jednoducho, keď idete v tých stupačkách a tie zrkadlá máte nastavené na cestu, tak vám vadia v tom pohybe tých rúk a skrátka stále si do nich búchate a obmedzujú vás. A ako náhle to zrkadlo sklopím, už sa môžem na tej motorke hýbať tak, ako chcem. Hej. Ďalšia vec je, keď náhodou presne človek z toho capne, tak to zrkadielko tiež dostane šupu, ale má väčšiu šancu, že to prežije. Ďalšia vec, Playgo predné. To je vyslovene natlačené dopredu, je skoro kolmo, čiže super, máme rallyovú motorku a je nastaviteľné, ale pozor, manuálne. Musím si zobrať šrobovačik, povoliť tieto šrobiky a nastaviť to tu od tých, 4-5 cm nižšie. Ale pozor, zakryjem si jednu dôležitú vec, ktorú mám tu na motorke. Mám tu prednú kameru, čiže keď si ja stiahnem aplikáciu Watch a spárujem sa, čo je také trošku komplikovanejšie, ale si myslím, že zvládne to každý, tak si viem robiť fotky, ktoré mi robí táto predná kamera. Takýto highlightik mala aj 900, tam sa mi to nepodarilo nejak rozbehať. Ale čo je dôležité, to Playgo je naozaj vpredu a tým pádom, keď ja na tej motorke potrebujem pracovať s tým telom, aj som v nejakom výjazde, tak si nenabijem držku o to Playgo. To je za mňa dosť super. Tak a ideme na IT okienko. Ako náhle zapnem kľúčik, mám tu pred sebou tablet, ktorý mi niekto postavil na horálku, ale ono v podstate ľudia sú na to zvyknutí. Dosť sa čudujem, že sa nedá skrátka Instač na tom pozerať, lebo to vás normálne, že akože láka s tým normálne takto scrollovať, ale nie. Áno, tie rallyové motorky vyslovene mávajú ten displej, alebo majú dva nad sebou, celé, aby to skrátka bolo také, že nemám ten displej široký a nevidím ho len z jedného uhla, ale aj keď sa postavím, tak ten displej krásne viem čítať. A z druhej strany za mňa, tí ľudia asi na tie kolmy displeje už sú fakt akože zvyknutí. To teraz dneska, keď spravíš fotku na šírku, to už si jednoducho 100 rokov za opicami. Tak, Číňania sú samozrejme aktuálni, majú teda displej. Tá grafika je za mňa rozlíšenie je pekné, čitateľnosť dobrá, aj čo sa týka tých odrazov slnka, ten displej je taký akoby jemne matný, nie je úplne lesklý. A čo sa mi nepáčilo napríklad na tej DSX 525 aj 625, tak tie displeje sú tam o mnoho horšie čitateľné. Toto je úplne v pohodičke. Mám tam dva jazdné módy, čiže zmení mi to grafiku, ako náhle zmačknem tlačidlo Mode tu na športovú grafiku, a ja mám to tam aj napísané. Čiže mám tu potom zaradený kvalt, mám tu kontrolky, trakčnú, ABS, všetky tieto veci, denné počítadlo kilometrov, teplotu, čas, tie základné veci tam mám. Ďalšia vec, v rámci toho displeja môžem sa dostať do menu, kde viem chodiť v podstate s takým ako keby, že nastavenie motorky, potom mám tu kontakty v rámci telefónu, keď ho mám spárovaný, môžem počúvať hudbu a mám tu nejaké teda nastavenia v rámci, jasu displeja, čiže to menu je také, by som povedal, ako keby jednoduchšie, ale úplne postačujúce. Čo sa mne strašne páči v rámci manažmentu celej elektroniky tej motorky, že je to motorka, ktorá je cestovné enduro a ako náhle tú motorku zoberiete mimo tej cesty, už vám začne vadiť trakčná kontrola, už vám začne vadiť ABS. A teraz pozor, všetci výrobcovia, ktorí robíte motorky, teraz sa učte. Tu je jedno tlačidlo s nápisom ABS. Chytím, držím, hop, vysvietila sa mi obidve koliečka a mám vypnuté ABS aj vpredu, aj vzadu. Ak si Miško na toto netrúfa, znova stlačím, držím a mám vysvietené len zadné ABS. Čiže pozor, teraz mi nejde ABS len vzadu. Znova stlačím, podržím, ABS mi ide na obidvoch kolesách. To je prvý bod. Pozor, finta číslo 2. Trakčná kontrola. Stlačím, podržím a trakčná kontrola sa mi rozsvietila, čiže je vypnutá. Úplne geniálna vec. Ako náhle vypnete kill switch a naštartujete motorku opätovne, ostane to zapamätané. Čiže takto sa to má robiť a takto to má byť. To je odkaz pre všetkých výrobcov. Ďalšia vec, mám tu dve tlačidlá na výhrev riadidiel, výhrev sedadla, jednoduchý ako keby ovládač na behanie v tom menu, smerovky.
Tu budem zase na ovládač frflať. Ovládač smeroviek má strašne zlú heptickú odozvu. Jednoducho, mne to príde, ako keby to tam bolo nalepené na takom nejakom gumovom dzindziku a to, že dám smerovku, to je OK. Ale ako náhle ju vypínam, veľakrát tá ruka ujde a zase blikám do opačnej strany a už keď som v rukaviciach, tak to je ešte horšie. Čiže toto mohlo byť spravené lepšie. Okay? Inak sa mi tie ovládače páčia. Hodnotovo mi to pôsobí OK, dobre, nejaký stred, nie je to také, že úplne že tip-top prémiové, ale z druhej strany to jednoducho má dostatočnú veľkosť až teda na tú odozvu tých smeroviek. Toľko, čo sa týka ovládačov a IT okienka. A ako 800 Rally jazdí? No, prvá vec, ergonomia. Nie je tu žiadna vec, ktorá by mi vadila. Trošku ma prekvapil práve tento kryt spojky, je vytlačený celkom ako keby von, ale keď mám tú nohu v správnej pozícii, vôbec mi nevadí, ale keď sa postavím na tej motorke, tak niekedy v podstate tú čižmu mám presne pri tomto kryte, ale to je jedna jediná vec, ktorá mi tak, nechcem povedať, že vadila, ale ako, jak som sa prvýkrát na to postavil, tak som povedal, čo to tu vlastne mám, čo to tu mám, ale potom som to v podstate nejak nevnímal, čiže okrem tohto nemám absolútne žiadnu výtku. To sedadlo je príjemné, keď na tom sedíte, tak máte takú klasickú pozíciu, jak na cestovnom endure. Čo sa týka postoja, tak tá motorka je tu príjemne úzka. Ako náhle pracujete aj s tými kolenami a hýbete sa, nie je tu nič, o čo by sa vám tie gate zachytili, čiže toto je úplne super. Páči sa mi sedadlo, že naozaj tam fakt viete pracovať s tou pozíciou tela a ten rozsah toho pohybu je naozaj dobrý. Páčia sa mi presne tieto sklápacie zrkadielka a môžem jednoducho, vôbec mi tu nebude nič vadiť a tá motorka v tom teréne sa bude správať, respektíve bude mi to ergonomicky vyhovovať o mnoho lepšie. Aerodynamika zvládnutá, ja si myslím, že na cestovné enduro úplne v pohode. Nie je to, ja neviem, S1000XR, hej, že letíte skrátka 200 a môžete ísť bagetu, ale nejaký ten nápor vzduchu tam samozrejme je, ale hovorím, do tej 160-ky, ako ten aj motor, tak aj tá aerodynamika celkom dobre funguje, aj tá motorka je akože stabilná. Nad toto tempo, už tých 170, 180, už jednoducho tá stabilita nie je taká úplne príkladná, ale zase z druhej strany mám tam veľké predné kolesa 21 palcové a to už letím naozaj ďaleko mimo limitov, čiže v tomto je to celkom fajn. V endure naozaj na to, že mám 220, myslím, že 7 kg motorku, tak ten pocit vôbec taký nie je. Motor sa mi naozaj pozdáva práve z toho dôvodu, že sa z toho súterénu úplne krásne zobral. Ergonomicky nemám čo v podstate, takže za mňa no čo dodať, jednoducho Číňania idú stále vpred a robia stále lepšie a lepšie motorky. To je jednoducho fakt. Vogue má dokonca 4-ročnú záruku, myslím, že na motorky a za tú cenu, ktorá podlieza 9 000 €, tak jednoducho to máte v hlave, že čo iné si mám kúpiť. Hej. Schopnejšiu motorku do terénu za takéto prachy. Áno, OK, dobre, tenerka, myslím si, že v teréne je lepšie. Áno, 1290, 890, Adventure, alebo ešte R-kový Adventure. To jednoducho, to sú motorky, ale to je zase iný vesmír, hej, aj finančne. A pre normálneho bežného človeka, ktorý si nepotrebí na to, aby mal nejakú prémiovú značku, čo v podstate Vogue je prémiová čínska značka, hej, ale nepotrpí si na to, aby mal európsku prémiovú značku, tak v podstate tá motorka nemá žiadnu zásadnú chybu ani nedostatok. Úplne v pohode by som do toho išiel. Z mojej strany tým pádom všetko. Pevne verím, že sa vám naše testy páčia. Ak áno, dajte nám subscribe aj like, aby vám žiadny test neušiel. A ak sa vám niečo nepáčilo, určite nám napíšte, aby sme tie videá a testy mohli robiť lepšie. Čaute.